Pri vás ťažké hovoriť vtip, ale ja som počul veľmi pekný vtip, ako sa rozpráva mrkva s Petržlenom a hovorí, čo ti je, vracala si? Detský vtip, neurazí. Skvelé, nie? No, ale... Bledá mrkva normálne. Bledá mrkva, no. Zeleninové vtipy ako zemiak, čo nastopí do autobusu a hovorí, je to ešte niekto na šalát?